Nikto ani posel nebude vyhrožovať Sparte! Toto je Sparta! Hej, pičikles, zdravím ťa. Hej Leonidas, priniesol si zo sebou len 300 bojovníkov a takto chceš zvíťaziť? Počúvaj, pičikles. Priniesol som viac bojovníkov, ako ty sa zdá. Hej, Bečan, aké je tvoje povolanie? Au! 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 Ty si kokot. Hej, Bečan, aké je tvoje povolanie? Au! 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 Hej, ty, Pereďančan, aké je tvoje povolanie? Piť, piť, piť! Vidíš, donesol som viac bojovníkov ako ty! Bečania, aké je vaše povolanie? Au! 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 Ale on vie všetko, čo sa tak deje! Koľko ty vieš všetko, hej!